Čusbus autobus, vítajte u nového videa. A dneska budem hrať Minecraft. Teraz vám niečo ukážem. Hlavná v popisku budete mať napísané, že či je to Minecraft a koľko stojí, lebo toto je platený Minecraft. No asi každý viete, jak sa volá. A dobre, tak toto ideme a mám tu aj súladnice, ak vidíte. Pekne, ak tuto ste videli, mám súladnice. Tak. Tak, dobre, môžeme. Začíname tak zľahka, hneď, ale máme tu háček. Jako vždy sa vám neregenerujú životy. A ja som to nastavil, lebo ja som tu už dobre a ja to tu mám po slovensky načítané. Takže prvá kovárňa. Kovárňa, jasne, si čo dostaneme. No nič. Tak čo tu máme? Fíha. Dobrý ľud. Dobrý ľud. A on je sková. Krásne. Tak, už som tu. Krásko. Dobre, môžeme ísť tuto. Chlábo, že som si to všimol. Tak, dámy a pánové, jako za pár dní vydám jedno speciálne video, nebude tak veľmi dlhé, ale bude to shorts. A myslím, že boty mám. Jo, takým, lebo túto sériu bude niekto ešte točiť. Som jo, ale ešte sa musím rozhodnúť. Tak, ešte musím rozhodnúť sa, kde budem bývať. Fíha, hrám to dlho. Počkaj, pozriem sa, na čo som jel. Dobre, hrám to 2 minúty. Lesne. Dobre. Počkaj, tu je posteľ, aj to si môžem vezmuť. Dámy a pánové, niekedy budem hľadať nejaké servery dostupné. Takže niekedy natočím videa zo takýchto serveroch. A nezabudnite, že bude to niekedy fajn. Dobre. Áno. Tak toto odtežíme. Lebo ja si z tohoto vytvorím dom. Dobre. Dobre, som na súladkách. Fíha, na súladkách som. A teraz inak. Dobre. Dobre, už je mesiac. Tak sa tu vyspíme. Prvú svoju noc v svojom domčeku. Je to krása, dámy a pánové. Fakt je to... Tak, dámy a pánové, vyťažil som tenhle dům. Prosím, potrebujem meso. Ja už som takýto hadkou už kopec hral, ale jedna nevýhoda tomto hadkou je tá, že sa mi tu regenerujú životy. Je to fakt veľmi divné, ale proste taký hadkou to stojí Minecraft coiny. To stojí to Minecraft coiny, keby sa chceli vedieť. OK? A táto séria bude veľmi dlhá. Jako keď sa hneď pozrite na toto video, je toto. Není tu. Dobre, on tu nebol. A ja. Čo? Ten pán v rožku. Najprv by som ale musela mať ten rožok. Tak.
Tak, dobre. Mám takú bagetku. Položený môj domček, len ho ešte vylepším. Štyridsaťjeden. No krásne, vytvorím jeden crafting. Dobre, mám dve. No, tak jednu môžeme už fakt zničiť. Fakticky. Tak. To čo? Aha, ja som... Tak, dámy a pánové, jak dobre vieme, sme na nových súladnicách, ako. Trošku premiestníme tu. A nebudete čo, ku postele. Nebudeme mať Pána Božka. Halelúja. To stačí. Dobre. A ešte pôjdem zabiť golema. Musím nejaké ióny získať, predsa však ľudia. Máme tu dvoch kováčov, aby sa ma nerobil s nimi niečo. No nic. Tak čo môžem? Dobre, musím... Dobre, tak toto už urobíme. Tyčky. Dobre, tak. Už máme klumpáč. To je super. Tak, dobrý deň. Počte. Taký for. Dobre. Už mám klumpáč a mohol by som využiť tamtú kovárnu. To aspoň. Ale sa mi to neregenuje. Bože. A počkaj, ešte tuto sú. Aha, a mám ešte tu pec. Tak, krásne. Tak, dámy a pánové, už mám pece len. Mama, kde ide môj mobil? Sa nabíhať. Dobre. Aha. Tu mám jednu pec a druhú. A idem toto vyťažiť. A to kovári to nebudú pracovať. Neviem, aký on to má, ja neviem, to máte na to. Tak, dámy a pánové. Takže mám
Poviem z Cody domov. Ja mu musím odobrať preč. Tak. Prebačte ľudia. Iná možnosť nebola ako doslavo. On proste tam sám sa napchával. Tak prebačte. Musel som to robiť. Dobre, teraz musím získať ďalšie ióny. Ale počkaj. Počuli ste to tiež? Zombík. Meč.